Laura, Združenie mladých, Stredisko Žarnovica, pôsobiace v pastoračnom centre pri Farskom úrade, vzniklo na prelome rokov 1999-2000. Prvými akciami boli opekačky a výlety do prírody, potom detské letné tábory. Nasledovali ďalšie podujatia, ale k 10-ročiu činnosti sa podľa Vladimíra Búriho, zodpovedného za akcie, rozhodli urobiť niečo väčšie pre ďalších mladých, ale aj pre rodiny. Výsledkom bol Kai Camp, víkendové stretnutie v dňoch 2. až 4. júla 2010 na Kajlovke, čo je miestna časť Horných Hámrov. Prostredníctvom záznamu televízie Panoráma môžete podujatie navštíviť aj po 12 rokoch. Oni sa schovali ešte i svojim. Ale žena ti už nepomohla. Mediálnu hviezdu, čo sme robili. Akcia Kai Camp vznikla na podnet mladých ľudí, ktorým v Žarnovici chýbali väčšie akcie pre mladých či spoločné aktivity organizované s mladými. A aby to nebol len ďalší hudobný festival, 40 mladých ľudí malo možnosť zažiť spoločne a príjemne 3 dni v prírode pri usadlosti rodiny Búriovcov. Zraz bol v piatok na večernej svätej omši v Žarnovici, po ktorej nasledoval presun na Kajlovku. Ubytovanie bolo zabezpečené v podkroví rodinného domu a v stanoch. Po večernom filme sa išlo ešte na Kajlovskú skalku so spevom a modlitbami. Sobotnejšie dopoludnie bolo venované svätej omši a jazdeniu na koňoch na farme svätého Františka z Assisi.
Popoludní bola pripravená mini turistika. Večer opekačka a diskotéka, všetko so zaujímavými doplňujúcimi hrami. Nedeľa už patrila stretnutiu mladých s ich rodinami. Svetú omšu v prírode celebroval pán farár Branislav Kopal. Nasledoval spoločný obed a voľný popoludňajší program so športovaním, prechádzkami alebo s obyčajným oddychom. Pozvanie prijali aj bývalí kňazi Žarnovickej farnosti, Ján Flajžík a Marcel Kubinec. Kajkemp navštívilo spolu viac ako 130 účastníkov. Neboli len zo Žarnovice, ale aj z blízkeho a širokého okolia, vymedzeného Bratislavou, Žilinou, Svidníkom, Hriňovou. S pomocou mnohých ochotných ľudí a najmä s pomocou Božou sa podujatie vydarilo. Ale